Utvorte množné číslo od slova človek. Čak kokot ľudia, nie? Číslo človek? Množné číslo od slova človek. No, množné číslo, ja mám množné číslo. Množné číslo. Preložme? Čo, ľudia to je? Čo množné. To je? Ľudia, nie? Ahoj, dobyť, čau. Skúsme to od človek vytvoriť. Človeky. Človek, on sa človek, to tak aj vysať, to je človeka, ja som človeka, takže toto. No a my dvaja spolu sme? Sme, no, tam isté žena, ja som chlap. Ďakujem za 100 bytov. Dočkaj, pozrieme toto. A sme dvaja čo? Keď vy ste človek, ja som človek, tak sme dvaja spolu? No tak sa porozprávame, alebo si preselíme na kávu, alebo pojdeme spolu sa zaplávať. No, tak toto. Takže zaplávať! Starý myslel celý čas na jebačku. Počúvaj, videl som to na jeho očiach. Celý čas chcel povedať, že jebačku, ale nechcel, pretože je v televízii. Tak vymýšľali ako kokot, že tak pôjdeme spolu na kávu, vieš, chcel sa zahrať normálne na oného. Chcel sa zahrať na blázna, úplne na frajera, vieš, že je nesmrteľný. Že pôjdeme spolu na kávu, zaplávať by ju zobral. Zaplávať by ju zobral, vytetkal by ho jak takú onú vevericu, ty kokot. No, tak. Kam si pôjdeme zaplávať? No tak pôjdeme ku moru, ne, tak alebo ku... Na dovolenku chce zobrať, tak to je šéf, ten vie jak s babami, dobre, dobre, Prádo, ďalej. My máme prehradu, veľkú do Pšinuska, na Zevinky, no takže máme všetko. Utvorte množné číslo od slova človek. 100% pri kochy. Človecky. Tak ale oni sa pýtajú bezdomovcov, čo vyšli z tretej triedy, vieš. To preto sú takí, oni na schvál takých ľudí vyhľadávajú. Človec, neviem, nespomínam si na rýchlo, vážne, človec, neviem, nespomínam si vážne. Množné číslo. Neviem, Veľa. Nadľudský? Množné číslo od slova človek. Človek. Ten vyzerá jak ja, len takých... 40 kg ešte by som potreboval nadvahu mať. Chiminerži, ahoj, Cerus Bezďak, ty skurvonec, čau. Človek, neviem, akože viac som, že jeden človek, dva človek, čo robí? Dva človek, to neli pri Maďarsku. A potom je ľudia, však? Potom je, čo je potom, kamera. Nepomáhaš. Počúva, on vyzerá ako Ivar, že? On vyzerá ako s Vikingom. Neviem. Trochu. Ľudia. Či? Takú hlavu postup. Utvorte množné číslo od slova človek. Jakubi, ďakujem za nás, aby toho pozrie, bro. Dva človek. No vy ste človek, ja som človek. Sme dvaja. Dvaja čo? Kamarátky. Utvorte množné číslo od slova človek. Tak mohli by to byť ľudia, a keby to bol Jožo Ráž, volalo by sa to, že človečina. Utvorte množné číslo od slova človek. Jakže čísle? Jaký číslo môžem povedať? Množné číslo. No ty jebe, oni ste týmiky, ahoj. Hello, bro. No poj. Tynu povedať, že... Táto je výbavená úplne. A od slova človek množné číslo? Dva. Čo ti jebe, to oni... Utvor množné číslo od slova človek. Jak? Utvor množné číslo od slova človek. Od slova človek? Žena? Muž? Dievča, syn. Počúva, to musia hrať. Ja neverím, že je niekto takto jebnutý. To musia hrať. To množné číslo od slova človek? Prečo by to hral kurva pred kamerou? Človek jedno. Ty si človek, ja som človek. Kameraman je človek. Nari, ahoj. A spolu sme čo? Ľudia. Neverím. Utvorte množné číslo od slova človek. Množné číslo od slova človek. To už je tvrdšie volať. Je jeden človek a sú dvaja. No, to je už množné číslo dvaja. No, ale dvaja a teraz ten človek dá ti do množného čísla. Jeden Kofi, človek, čau. Dvaja. Ale... Štyrie môžu byť. Auto sú dve autá. Jeden človek, dvaja... Hlubka piť. No, že sú dva ľudia. Dva ľudia, no. Utvorte množné číslo od slova človek. Čau, bro. Množné číslo. Nefrox, šavec. Dieta. Ako ste na to prišli? No, ako som došiel, však teda keď... Čo povedal? Utvorte množné číslo od slova človek.
Množné číslo... Dieta. Dieta? On povedal, kurva, dieta? Si zober, keď mala 44 mesiacov, no tak to sme v piči. Teda my sme v nemi v piči, ona by bola. To nie, 44 mesiacov. To on povedal dieta či dieťa? Ako ste na to prišli? No ako som došiel, však teda... Tu máš nástrojček. 20 bitov, už to pozri. Čo mám pozrieť? Tvoj no hneď, aby bol človek, tak musí mať dieta, nie? Musí mať manželku a... Ahoj, Tomo, čau. Vytvor množné číslo od slova človek. Ty si človek, ona je človek, ona homo je človek arabus. A spolu ste homo človek. Arabus, homo sexualus. To je baba či chalan toto? Ty si človek? To je baba či chalan. No ty si človek, ale neviem, či si baba alebo chalan. Čo to je chalani toto? Ona je človek a spolu ste čo? Sestry. To je baba? Čo to je, chalan či baba? Tom. Baba je to ale, že? A ja som halus. Človek, aj kameraman je človek, tak my sme čo? Rodina. Bombo. To bolo vybavené. To bolo vybavené, chlapci. Mm.